Ak to bol jeden človek, tak prichádzal počaste, podľa mňa. Mohol by to byť host, ktorý je všeobecne známy a ešte ho aj ľúbia ľudia, to preto, lebo robí radosť našej krajine, lebo reprezentuje našu krajinu. Áno. Čože, vážne? Áno. Nie! Počkaj. Mne nikto zase nič neuverí. A ja len strieľam. Som ti hovoril, že si zašitú škrabošku už. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.